tomto videu vám chcem ukázať základný princíp kreslenia v LibreCAD. Dnešnou úlohou je prekresliť krúžky na štvorčeky a zmeniť rozmer hlavného rámčeka. Potiahnutím vyberieme všetky krúžky a zmažeme ich stlačením del. Zvolím funkciu kreslenia čiary dvomi bodmi. Prvým bodom bude ľavý spodný roh mriežky a ďalší bod zadávam parametricky. Pre zadanie používam relatívne súradnice. Relatívne súradnice sa zadávajú znakom zavináč. Takto si postupne nakreslím prvý štvorček. Vyberiem nakreslený štvorček. Dopredu si vypočítam požadované vzdialenosti medzi štvorčekami a použijem funkciu Move and Copy. Referenčný bod zadávam opäť parametricky. S kopírovaním sa uľahčí práca. Funkciou merania vzdialenosti Distance Point to Point kontrolujem požadované rozmery. V ľavom spodnom rohu vidíme absolútne súradnice alebo relatívne súradnice. Dnešnou úlohou je teda aj zmeniť rámček zo 150 na 146. Pri kopírovaní som urobil chybu, pretože potrebujem spolu 13 rámčekov, takže pre kopírovanie nemôžem zadávať číslo 13, ale číslo 12. Preto je teraz potrebné jeden z rámčekov odstrániť. Ďalej zmažem nepotrebné strany a postupne nakreslím zadávaním parametrov nové požadované čiary. Pôvodnú čiaru mažem a kreslím novú čiaru prichytávaním na body. Vyberiem všetkých 13 rámčekov a dokončím kopírovanie.
Skontrolujem vzdialenosť od okraja, či som sa nepomýlil. Ďakujem za pozornosť.